2016 vyvrcholenie pohára Slovenskej federácie karate. Najúspešnejší klub federácie s najväčším počtom víťazstiev získa putovný pohár Slovenskej federácie karate. Na tatami 4 kategória kataklapti 6-9 ročný družstva Slovanu Slošana a začína to už kategóriami Rengokai. Tatami 4, od 14 rokov dievčatá, Anetová, Polpárová, Sovolánieva, Hubová, Sovolánieva, Tamara, Kolčaková, Andiaková, Hobolová, Kasanová. Tatami 4, Rengokai dievčatá.